No ahojte u nového videa. Dneska som si kúpil nových legových panáčikov a idem si ich s vami pozrieť. Ešte predtým, neukazujem, prosím vás dajte odber a môžeme ísť na to. Tak, tento prvý, ako môžete vidieť, má nejakú zbraň. Ale neviem, čo to je za zbraň. Má štít, helmu, ruksak, teda nie ruksak, opasok. Takže super, jeden dobrý. Tento má tiež helmu, ale síce inú zbraň. No, tak vidíte, tento je to samopál, tohto si tu položíme. Tuto. A keď si ho chcete pozrieť, tak tu máte. Pekné. Stalo to 10 €. Takže dobre. Máme tu ďalšieho. Tento má aj nočné videnie. Ale aj útok. Ochrany na ruky. Ruksak nemá. Mikrofón má. A super panáčik, dám sa zase sem. No, tento je zase so štítom, so samopalom, opasok, helma a ešte aj sa to dá takto zdvíhať. Takže super. Ďalšieho. Tento je tu už so zbraňou na diaľku. Super. Som sa veľmi potešil, keď som ho zbadal v tom balíčku. Tuto vám ho položím. No, teraz tu máme ďalšieho. Tento vyzerá jak zo Sibíru. Vidíte? Tie oči, tá čiapka, takže super. Tento má ďalšiu poriadnu zbraň, šiltovku a to isté, čo ostatní vojaci. Teraz tu máme iného. Ten má štít, zbraň, vyklapacie a je to nejaký policajt. Tento má poriadnu vestu, helmu vojenskú a Uzi. Tento už má na diaľku, ale takú poriadne silnú. Ešte aj okuliare. Potom tento nemá zbraň, neviem, nedošla mu. A tento vyzerá ešte lepšie, tie okuliare. Super. Až nestíhate, tak vám ich ešte ukážem. Napíšte do komentáru, či som to dobre ukazoval a netrvalo to dlho. No vidíte, tento má rovno dve zbrane, nočné videnie, mikrofón a všetko ostatné. Tuto sú ešte diely, ktoré som nepostával, alebo náhradné. Tu máte ešte nejaká zbraň, to je. Aj tu. A tuto máme ešte ďalšieho panáka so zbraňou. A tento tiež nemal zbraň. Takže všetkých ich tu máme. No, vidíte, všetkých ich tu máme. A tak musím trochu zmeniť kameru. Sami to videli. No takže a k tomu došla ešte takáto nádobka. Super, dá sa to otvoriť, zatvoriť. Keď ste sa dohrali, tak to môžete takto rovno zabaliť. Tak všetci robíte len hop a máte. Takže na budúcom videu, toto je prvá časť, na budúcom videu vám ukážem ďalšie moje Lego. Takže ahojte a dajte odber, čau.